Balet Slovenského národného divadla uvádza Ivan Hrozný, prvá premiéra novej divadelnej sezóny. Strhujúci balet plný náhlych zvratov a emócií. Ivan Hrozný, dramatický príbeh o nástrahách moci. Intrigy, zrada a nenávisť, alebo vernosť, láska a priateľstvo. Ivan Hrozný, od 19. septembra v novej budove Slovenského národného divadla. Generálny partner, partner, mediálni partneri. Tešíme sa na vás. www.snd.sk